Žilinská župa počas leta priradila okres Martin do projektu integrovaného dopravného systému. Cestujúci tak môžu využívať služby viacerých dopravcov, a to nielen v Turcii, ale aj v okresoch Žilina, Bytča, Čadca a Kysucké Nové Mesto. Okres Martin a okres Turčianske Teplice budú plne integrované, to znamená mestská doprava v Martine, vlaková doprava a prímestská autobusová doprava budú zintegrované. Podmienky budú platiť tak, ako aj v ostatných regiónoch, ktoré už sú zintegrované. To znamená na Hornom Považí a na Kysuciach. A dôležité pre obyvateľov je, že bude to veľmi zaujímavý produkt, hlavne pre pravidelne dochádzajúcich do práce a do škôl. Vie im to ušetriť veľké financie. Župa si od integrovaného dopravného systému sľubuje najmä to, aby ľudia začali vnímať hromadnú dopravu ako možnosť ekologickej prepravy za nižšie náklady, ako je napríklad osobná doprava. Vždy tie nábehy pri integrácii sú trochu boľavé pre obyvateľov, lebo musia naozaj pochopiť zmenu systému fungovania verejnej dopravy. Ale akože keď ti ľudia prídu na to, aké lístky sú pre nich vhodné, tak naozaj vedia z toho získať dobré benefity. A čo sa týka, čo si od toho sľubujeme, nám ide predovšetkým o to, aby tá verejná doprava bola dostatočne využívaná, takže pre nás bude takým cieľom získať viac ľudí, ktorí využívajú všetky módy verejnej dopravy. Cestujúci, ktorí chcú využívať tento druh prepravy, sa môžu informovať o možnostiach získania predplatnej karty u akéhokoľvek dopravcu, ktorý je zapojený do systému integrovanej dopravy. Následne si na získanú kartu nabije kredit a zvolí si zóny, cez ktoré chce cestovať. Túto možnosť budú mať cestujúci od nového roka aj v ďalších okresoch. Od roku 2025 budeme sa teda snažiť tak, aby to bolo od januára, ale uvidíme, ako sa tie podmienky podarí dorokovať, najmä so železnicami. By sme radi spustili integráciu už aj posledných dvoch regiónov, Oravy a Liptova. Na strednej zdravotníckej škole v Žiline bude v tomto školskom roku študovať až 640 žiakov. A to nie je jediná novinka, ktorú vedenie školy má. Do študijných plánov pribudli dva nové odbory večerného štúdia. Zdravotnícky záchranár a odbor laborant. V priestoroch školy v rámci bezbariérového prístupu a ďalších malých projektov, za ktorými stojí riaditeľka školy, prebiehali v letných mesiacoch rozsiahle stavebné práce, na ktoré získala škola grant vo výške 180 000 eur. Zamestnanci školy počas leta pracovali veľmi intenzívne, pracovali sme na troch projektoch a okrem toho sme školu revitalizovali, snažili sa rekonštruovať a pod pojmom revitalizácia je pre mňa také obnovenie tých priestorov, skrášlenie priestorov a všetko bolo v duchu debarierizácie. Odstraňovanie nielen mechanických zábran, ale hlavne tých psychických, sociálnych a informačných. Takže sme odstránili viaceré prekážky na to, ako vstúpiť do priestoru školy, ale aj informačné. Máme vypracovaný a vybudovaný informačný systém. V Žilinskom kraji nastúpilo na stredné školy celkovo až 6654 prvákov. Predsednička Žilinského samosprávneho kraja prišla podporiť časť z nich, a to práve na strednú zdravotnícku školu v Žiline, kde sa oboznámila aj výsledkami projektov, ktoré v lete škola realizovala. Každý rok si vyberáme na začiatku školského roka školu, ktorú chceme navštíviť, aby sme podporili študentov aj pedagogický zbor. Tento rok teda padlo rozhodnutie, že pôjdeme na strednú zdravotnícku školu a aj z toho dôvodu, že sa tu podarilo ukončiť tri projekty. Jeden projekt debarierizácie z plánu obnovy, druhý projekt vďaka financiám z nadácie KIA, workoutové ihrisko aj pre inkluzívne, teda aj pre zdravotne znevýhodnených. A tretí projekt, projekt posilňovne, ktorý bol financovaný z výzvy Žilinského samosprávneho kraja. Takže veríme, že aj toto zlepšenie prostredia, aj športového, aj fyzického, pomôže lepšie zvládať celý školský rok. Pedagógom, ale aj žiakom. V areáli dopravného podniku mesta Žilina aktuálne prebieha rozsiahla modernizácia a výstavba nových prevádzok. Celý projekt sa pritom rodil viac ako 7 rokov a už začiatkom budúceho roka by mal podnik využívať prvé objekty, napríklad aj veľkokapacitné parkovisko pre svoj vozový park. Investícia do modernizácie depa bola vyčíslená na viac ako 40 miliónov eur. Rekonštrukcia modernizácia depa na Kvačalovej bola ako fázovaný projekt definovaná od začiatku. Prvá fáza bola výstavba prístrešku pre trolejbusy. Tá mala termín do júna 2024 a je zrealizovaná a prevzatá.
Druhá fáza obsahovala nový objekt ošetrovne trolejbusov, ktorý je už dnes v štádiu hrubej stavby postavený. A tá druhá fáza obsahuje ešte výmenu všetkých komunikácií za nové s výmenou podložia, s výmenou rôznych vodozádržných opatrení a rekonštrukciou existujúcich budov. Tá celá rekonštrukcia, modernizácia by mala skončiť v decembri 2025. Momentálne je v harmonograme. Nevidíme nejaké výrazné zdržania v dodávkach technológií, ktoré by mali ohroziť projekt. Ja to vidím ako veľký príspevok k tomu, čo stále my akcentujeme, a to je to postavenie mestskej hromadnej dopravy, kde po tých projektoch, ktoré sme absolvovali, ktoré máme za sebou, čo sa týka výmeny vozidelového parku, kompletnej informatizácie celej mestskej hromadnej dopravy a ďalších krokoch, tak vlastne toto pokračujeme len v tom, čo chceme, a to, aby sme mali v Žiline udržateľnú, ekologickú, priateľskú, veľmi dobre fungujúcu dopravu. Samozrejme, že s tým súvisí aj potom tá politika cenová, politika zahustenia tých spojov, tak aby pre ľudí to bola alternatíva. Ale toto sú všetko veci, ktoré my dlhodobo sledujeme a chceme dosiahnuť. Modernizácia depa ušetrí dopravnému podniku nemalé finančné prostriedky, keďže do procesu prevádzky a údržby vozového parku pribudnú aj nové technológie. Bola navrhovaná s dôrazom na technológie, ktoré sa dnes v autobusoch nachádzajú. Bola definovaná aj z pohľadu vlastne obsluhy nových zariadení, čiže my budeme technologicky pripravení na nové technológie, ktoré budú v autobusoch. A zároveň už tieto aj trolejbusy, aj autobusy nie sú tak náročné na servis. Čiže my sme sa rozhodli spojiť tie naše dve organizačné zložky autobusov a trolejbusov do jedného centra. Uľahčí nám to manažment, logistiku a výpravu a v zásade aj ošetrovanie toho celého vozového parku. Vedenie mesta pripravuje aj ďalšie veľké projekty, ktoré modernizáciou depa nekončia. V budúcich rokoch prejde napríklad výraznou rekonštrukciou aj trakčné vedenie a počíta sa aj s malým predĺžením niektorých liniek. Paralelne s tým dokončujeme prípravu ešte vlastne dvoch veľkých projektov, ktoré súvisia s mestskou hromadnou dopravou, a to je rekonštrukcia trakčného vedenia alebo tých tratí trolejových, ktoré máme po meste, kompletná výmena stĺpov, všetkého, alebo už to má niekoľko desiatok rokov za sebou, a tam budeme čakať na výzvu, ktorá by mala prísť, a pokiaľ budeme úspešní, tak to je ďalší obrovský projekt v rádoch desiatkách miliónov eur, ktorý by prispel zase k rekonštrukcii a zefektívneniu fungovania mestskej hromadnej dopravy v Žiline. A tretím projektom, ktorý dnes už aj máme potrebné financie, je doplnenie alebo také naplnenie tej ekologickej predstavy fungovania dopravného podniku. Máme finančné prostriedky z Európskej únie, ktoré budú adresne využité v našom území mesta, a to je na nákup nových parciálnych dopravných prostriedkov, ktoré budú schopné teda ísť aj mimo trolejových vedení na baterku. A v prípade, keď sa dostanú na trať, kde je trakčné vedenie, tak sa vedia pripojiť na trakčné vedenie, a to by malo vlastne zlepšiť tú obslužnú a fungovanie dopravného podniku a mestskej hromadnej dopravy. Žilinská rezerva hostila v šiestom kole druhej ligy nováčika súťaže tým MFK Zvolen. Duel sa odohrával predovšetkým v strede poľa a týmy mali problém presadiť sa cez obrany súperov. Zaujali len dve tyčky hostí, no ani po nich sa sieť za brankárom Joklom nerozvolnila. Bečko Žiliny tak bezgólovo remizovalo so Zvolenom. Mám z toho také zmiešané pocity. Na jednu stranu sme uhrali vzadu nulu, ale vpredu sme sa nedokázali presadiť, a dá sa povedať, že z našej strany to bol slabší výkon, jeden z tých slabých výkonov. Žilinčania ukázali na ihrisku lepšiu futbalovosť, kombinačne boli lepším tímom. To však platilo len do fázy predpokutové územie. Ňom sa presadiť nedokázali a tak v druhom dueli po sebe nestelili gól. Nepomohla tomu ani lavička, kde tréner Veselý mal k dispozícii len 4 hráčov do poľa. Myslím si, že futbalovo sme boli lepší nad nimi, len sme sa nedostávali do vyložených šancí alebo iba do takých pološancí, čo by sa dal z nich streliť gól, a nedokázali sme sa vpredu presadiť. Šošonom robila problémy najmä výška hostí, ktorí hrozili aj po štandardkách. Čisté konto preto Žilinčanov teší, zvlášť po prehre 0-3 na pôde Púchova. Tí sú po 6 zápasoch na 4. mieste tabuľky druhej ligy so stratou 3 bodov na vedúci Liptovský Mikuláš.
Králi ulice si to zamierili do Žiliny. Gala večer ponúkol dokopy 9 zápasov, z ktorých 6 bolo bez rukavíc. Ozdobou večera bola atmosféra v hale na Rosinskej ceste a titulový zápas Tomáša Meliša s Vladimírom Idránim. Králi ulice je najtvrdšia organizácia na Slovensku a skrze najtvrdšiu konfrontáciu dvoch gentlemanov presadzame vzájomný rešpekt a úctu. Žilina je tvrdé mesto, Žilina je tvrdé mesto, Žilina tu má šampióna Tomáša Meliša, uvidíme, či dneska večer obhájí. A naozaj sú tu viacerí fajteri, ktorých mám rád, ktorých mám moje srdce, má k ním blízko a myslím si, že Žilina je aj plná mojich dobrých priateľov a známych, ktorých som si tu aj postupom toho turnaja vybudoval a je to tu skvelé, určite sa sem radi vrátime. Gala večer ponúkol viaceré zaujímavé súboje, ktoré ozdobila výborná atmosféra. Všetko sa postupne pripravovalo na vrchol večera, ktorým bol titulový súboj domáceho Tomáša Meliša a legendy bojovej scény Vladimíra Idrániho. Súboj bol od začiatku jedným z najlepších v histórii organizácie. Meliš súpera viackrát dostal na zem, ale Idráni ukázal obrovské odhodlanie a spočítania sa viackrát dostal. Tomáš Meliš bol však v zápase bez rukavíc lepší a výsledkom 3-0 obhájil titul organizácie. Plán bol taký, že v druhom kole vlada seknem. Po prvom kole som si uvedomil, že to také ľahké nebude a pravdepodobne, že to bude na viac kôl, nie iba na dve. A jednoducho po každom kole som si iba povedal, že Boh to takto chcel a je tu so mnou, tak to dotiahneme do úspešného konca. Bol to šialený súboj. Mnohokrát sa zdalo, že Idráni už nemôže po úderoch od Meliša vstať, ale opak bol pravdou. Navyše skúsený Idráni Melišovi tiež zasadil mnoho tvrdých úderov. Skôr to bolo to, že som mu to chcel vrátiť, pretože ako je vidieť, takisto som tam dostal pár tvrdých rán. Myslím si, že to bol jedny z najtvrdších rán, ktoré som v tejto disciplíne dostal aj celkovo. A tak ako som povedal na začiatku, je to veľmi kvalitný super a ako predstava bola taká, že ho ukončím, ale som rád, že som si s niekým takto kvalitným dal 5 kôl. S takýmto superom, keď som to utiahol 5 kôl, tak môžeme ísť do sveta a ukázať svetu, že na Slovensku máme tiež nie boxerov, ale pestiarov, ako sa hovorí. Nič nie je sladšie, ako obhájiť titul a ešte na domácej pôde. Tomáš to patrične oslávil aj s divákmi. Bolo to strašne super. Ja som si to chcel za každým užiť, keď som aj zápasil v Nitre. Chalani tam prišli za mnou a nikdy som to nejako, nie že nestihol, ale vždy mi to vypadlo z tej hlavy, bola tam eufória z víťazstva, ale dneska som si celý deň hovoril, keď vyhrám, tak jednoducho tú ďakovačku im dám, pretože chalani mi pomáhajú v príprave a chodia so mnou, takisto aj na sparingy, vybavili mi kvalitné sparingy v Živci s Poliakmi, pretože majú družbu s Goralom, takže aj do Polska chcem pozdraviť, bardzo ďakujem.